Ako tak pozerám, všetky kamery sú v pohode a mám aj teraz rovno obedovú prestávku. Počúvaj, Daniel, no čo, si to opravil? Porušil Marty, ja to stále neviem opraviť. A jak, že však to len proste zober a nejako to tam daj, proste však to nemôže byť až také ťažké. No vám sa to povie, ale ja nie som nejaký inžinier. No ja viem, ale však to nejako pôjde, že proste to tam nejako dajte, primontujete. Nejako, nechám to na vás, hej. A ja to fakt neviem. Tak si zavolajte inžiniera na pomoc, alebo tak. Ja mám teraz obedovú prestávku, takže dovidenia. Dovidenia. Á, riaditeľ Aha. Štefan, čo hľadáte? Poručík Martin, prišiel som sa pozrieť na moje holubiatko. Ja v trezore? Áno. No tak poďte. Ja pôjdem s vami, síce mám obedovú prestávku. No, ukáž. Ty kokšo, to nejako vyrástlo, nemyslíte? No... To už je väčšie ako vy. No a vidíte, preto to... No vidíte, preto to držíme v trezore. Čo by sa stalo, kebyže toto vidia ľudia? Myslíte, že je to nebezpečné? Neviem, ale testovať to radšej ani nejdem. Dobre, tak Na to tu máme kaskadérov. dobre. Poďte. A ešte jedna vec, pôjdete na výlet do... No, na výlet. Pôjdete do Bratislavy. Na čo? Prečo? Vypadol im tam poručík, takže tam pôjdete vy. Akože na služobnú cestu tam mám ísť, tam, kde zabili poručíka, nejaký zlodej, alebo čo to bolo. Áno, a máme už aj za vás náhradu, takže sa nemusíte báť. Akože tu v agentúre Bagetke a koho? Klárku Dnákovú. Nie, pane, prosím, nie, to nemôžete spraviť, však ona to tu podpáli, prosím, pane, to nie, to nemôžete spraviť. Spomeňte si, ako ste tu vybili prvý deň, kedy ste ani zbraň nevedeli poriadne držať. No... Takže čo? Kam mám mieriť? Na ten terč a iba na ten terč. Dobre, tak ja to skúsim. Jemine! Povedal som, že máte mieriť ten terč, nie na okna, pane Bože, to bude zasa drahé. Idem za prechádzku, pretože prechádzka pomáha zdravej mysli. Pardon. Veď ste ma skoro trafili! Vy ste šialení! Pardon, to som nechcel. No, máte pravdu. No, uznávam chybu. Stretnete sa tam s mojím, stretnete sa tam s starostom, ktorý je môj veľmi dobrý kamoš, Alfons Mucha. Ten vám zajednal aj hotelovú izbu v najdrahšom hoteli, Hotel Casino. V tom je kasíno? Áno. Tak to, aby som si zobral veľa peniazy, ale nie, robím si srandu, tak vtip. No, takže akože mám ísť na služobnú cestu. Áno. A budem tam mať aj nočné, alebo aj denné iba, alebo... Nočné. Iba nočné? Áno. Však ja... A hovorili Iba ste na 2 týždne, alebo... Na 2 týždne. Tak. A jedna taká prosbička, nemohli by ste, prosím, nájsť nejakú novú náhradu? Máte nejaký problém? No, takže ja vám tak poviem dovidenia a ja teraz idem rozlúčiť sa s rodinou a pobaliť si nejaké veci, takže ďakujem. A počkaj, dostanem vás na to vyšší plat? No to sa ešte rozhodnem. No len aby. Dovidenia. Dovidenia. No, som v tej Bratislave. Tak takéto privítanie som nečakal. Pane? No tanečky. Pane, haló! Čo je, pane? Ste v pohode, lebo ste taký od krvi celkom... Ja som v pohode, ale dajte vríčko na tanečky. Tu mám jednu, nech sa páči. Dajte, Euričko. ďakujeme. Dobre, dovidenia.
Dovidenia, tu na mám aj budúce. rovno King Fries, že by som sa sem išiel naviesť. No som celkom hladný, tak ja idem. No. Ja som sa tak dobre najedol, taký burger fajnový a hranolky. Musím ísť teraz za tým starostom, tak idem na autobusovú zastávku, tuto je. Tak idem tam. Kedy ide? No, za chvíľku by tu mal ísť, tak tu takto počkám. Za chvíľku by mal prísť. Ale je tu fakt pekné mesto, aj toto kino je tu také. A už to ide. Jemine, ten je nejaký asi opitý. Jemine! Dobrý deň. Dobrý. Jeden dospelý na, neviem, nejakú stanicu, však uvidím, keď budem potrebovať vystúpiť. 80 centov. Nech sa páči. A tu nemáte žiadne stoličky tu? Nie. Tak ja budem tuto vpredu. Držte si klobúky. Jemine, to sa bude. Jemine. Pane Bože, to sa tu nejako trase. Dobre, tu budem vystupovať. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia. Ja sa nečudujem, že do tohto autobusu nikto nenastúpil, však je to tu úplne hrbolat. No. Nebudem radšej komentovať. Tu blízko by to malo byť, len taká rovinka. Tak to idem. No som tu. Tu by mal byť, no tu má celkom pekné, takú bránu, tak zazvoním. Skúsim ešte raz. Otvoril mi bránu. Si nechám otvorenú, alebo ju zavre. Zavreli. No to tu má teda fakt nádherné, aj fontánu tu má, taká veľká vila je tu. To má fakt pekné. Dobrý deň. Vítajte. Poďte donútra. A Poďte. to v takomto veľkom byte, no vile, bývate sám? Áno, však. No, chápete. Má zavrieť alebo nechať otvorené? Zavrite. Dobre. No takže, jak viete určite, ja som poručík Martin a tým, že vypadol poručík v tomto meste, tak som sem z nedalekého mesta, Trenčanské Teplice, prišiel sem ho zastupovať, takže a že vraj som mal dostať od vás byt nejaký, že to povolenie, či čo, neviem. Áno, už som tam zavolal, je to hotel kasíno. A môžem nejaké súradnice, alebo také? Ja vám ich dám, tu máte. Ďakujem. To je na opačnej strane mesta, no zase tam budem musieť trepať. To je všetko? Áno, Aha, dovidenia. dovidenia. Toľko dlho som sa trepal len pre takýto listok so súradnicami. Že áno, dostal som izbu v hoteli, ale no. Vrzgem mu dvere pekne. No tak ja idem zase na druhú stranu. Ale počkaj. Asi si zavolám Bolta, alebo ďalšie autobus si nejdu. Má ten Bolťak využil. Hotel Casino, takže som správne. Veľký a bohatý. V takomto hoteli som dlho nebol. Dobrý deň. Dobrý deň. Eno, Poručík Martin. No Martin. Mal by som tu mať niekde byt. už si spomínam. No, je to 30. poschodie a miestnosť číslo 6. Dobre, ďakujem. Nech sa páči, tu máte kľúčik. Ďakujem. Som! Toto zažívame skoro každý deň. No, jak sa to teda tak povie. Dobre, dovidenia. Jaký tu pekný také vodička tu tečie. 30. poschodie? Dobre.
Zlaté dvere na výťahu. Rýchlo výťah. To je dobré. Takže miesto číslo 6 tu. No je to síce také skromnejšie, čakal som niečo väčšie, ale však je to celkom v pohode. Tak ja sa tu idem vybaliť, ale ešte predtým sa idem nadýchať trochu čerstvého vzduchu do balkóniku. Jaj, fakt čerstvo, aj keď je tu cítiť len nejaké komíny a také, ale je to tu fakt veľké mesto. No každopádne vybalenie potom, keď tak urobím a teraz si idem fajnovo pospať. Koľko je? Hodinku som spal. Teraz musím ísť na tú policajnú stanicu. Vybalím sa potom. Zamknem. No zaujímalo. Sú nejaké schody, že bazén. Idem sa pozrieť, ako vyzerá. Aký pekný bazén na teraske. Teraz je tu celkom zima, tak neviem, či by som sa išiel kúpať, ale niekedy sa môžem okúpať. Teraz nie, teraz musím ísť. Dobrý deň. Dobrý deň. No, takže, jak sa dostanem teraz na policajnú stanicu? Mám plán, pôjdem metrom tentokrát. Nejde nejaké auto rýchlo? Dobre. Metrom som síce už išiel, nič nové. Ale metrom som dlho akože nechodil naposledy, keď som išiel. No, počkaj, lístok som zabudol. No to asi tuto potom v tom metre. No, tak počkám na to metro. No majú to tu celkom bohaté, lepšie než u nás. Dobrý deň. Popsi alebo 7 pop. Popsi alebo 7 pop. Dobrý deň. Dobrý deň, meno. Poručík Martin, no. Že vraj vám vypadol poručík. Áno, ja viem, vypadol nám poručík a vy ste na hrda. Kolega, Ondrej, počúvaj. Ukáž Martinovi, že niečo je, prosím ťa. No, dobre. Dobre. Dovidenia. Dobrý. Tak poďte. Vy ste Ondrej? Tuto... Áno, a vy ste Martin. Áno. Aké No, neočakávam. tuto zadržiavace cely. Tuto je parkovisko, ale aj helikoptéra tam je, ale... No, teraz je na akcii. Police Department, tak sa voláte? No, hej. My sme agentúra my. Bagetka. Nemáme lepšie meno. No, to by sme sa mali hádať dosť dlho. To je náboje a také tie veci. Môžete sa na to Nič tam pozrieť. nemáte? To je na dlho. Tuto sú také kancelárie a toto je Milánko. Ten pred vami. Dobrý deň. Dobrý deň. Toto je... No, tuto ste vlastne vy. Ja? Áno. To je dobré. A riaditeľ sa môžem opýtať, kde je? Riaditeľ ten je tuto vo vedľajšej miestnosti, ale teraz to není, lebo mu bolo zlé a má aj hnačku. Ja by som sa rád s ním pozhováral, porozprával, že čo a ako. Dobre, tak ďakujem za informácie. Ja si idem dať tiež s vami nejaký drink do toho automatu, lebo som celkom svedný. Poručík Martin. To som ja. Áno, vy ste poručík Martin. Ja som Janka Vrdnáková, teší ma. Prosím. Janka Vrdnáková, počuli ste? Teší ma. No, vy máte sestru Klárku Vrdnákovú a otca Igora Vrdnáka. Je tak? No naživo ste ešte lepší, než jak mi Klárka hovorila. Ja už musím ísť, tak dovidenia. Dovidenia, on je taký sladký. Všade, kam prídem, musí byť nejaký Vrdnák. Toto není normálne. Fakt akože toto, jak je to proste možné? Jak fakt toto nenávidím.
Kľud, Martin. Kľud. Buď kľudný. To nejako zvládneš. Si tu len 2 týždne. Dúfam, že sa to nepredlží. No. No ja si tu idem niečo pozrieť. No ešte by som rád išiel za tým starostom, že čo a ako, ešte sa niečo ho opýtať. Dobrý. Ešte raz. Dobrý deň. Ondrej, ty sa stále ešte vyberáš? No áno, to je veľmi ťažký výber toto. Tak tu popsy si kúp. Popsy. Dobre, ďakujem za radu. Dobre, dovidenia. Pozri, by som si zobral Coca-Cola Light. Takže idem za ním. On by mal byť niekde blízko, tak sa aspoň prejdem. Som tu. Idem mu zazvoniť. Je doma? On by mal byť doma. Povedal mi, že by mal byť doma. Toto sa mi nejako nezdá, možno odpadol. Idem to radšej skontrolovať. To je odomknuté? Áno. Idem cez hlavné dvere, možno budú odomknuté, keď to pochybujem. Ale skúsim zaklopať aj. Pán Muška? Pán starosta? Človeče, on asi fakt odpadol. Zamknuté sú dvere, tak idem sa pozrieť, čo tu som videl. To bude otvorené? Ó, jaký bazénik tiež má tuto taký vonkajší. To má byť, tak snad nevadí, že sa mu budem dobiť do vily. Toto nejaká kľúčka zaseknutá. Je otvorené. Pán starosta? Idem sa pozrieť do týchto dverí. Auto tu má. Toto je pivnica. Ale idem sa pozrieť, možno tu niečo robí. Pán starosta! Toto... Pán starosta? Toto sa mi fakt nejako nezdá. Dobre, berem si zbraň radšej. A idem ho nájsť. Možno je doma, možno nie. Ale počkám si tu pekne na neho, zavriem dvere. Idem sa pozrieť túto do tej jeho kancelárie, možno tu je. Není. To čo sú za búchanie? Keby za touto stenou by niečo bolo. Ono tu fakt čosi je. A áno, toto je iné linoleum. No jasné, tu je tajná miestnosť. Tuto hore, no jasné. Takže niečo to bude musieť tajné a ja to musím nájsť. Nejaká kniha potiahnuť, zaujímavá. Tuto niekde niečo náhodou. Tuto v nejakom šuflíku. Tu je tlačítko, dobre, tak ho otvorím na 3. 1, 2, 3. A mám vás! Čo tu robíte? No ja to... Prečo sú tu musím samé robiť mŕtvoly? pre tátu. No ja... To ja... Vy ste sa mi od začiatku nevzdali. Úplne inú fotku mi dal ten Štefan. Mi poslal. Vy ste podľa mňa ani... Není? A čo je toto? Počkať. Toto je reálny starosta. Vy sa za ňo len vydávate, aby ste mali peniaze. Hej! Stojte! Toto mŕtvoly tu. Stojte! Kde šiel? Kam išiel? A tu je! Stojte! Varovný výstrel! Mne sa to tu... No to je jedno. Stojte! Je mi len ide auto! Nemá čas na otvorenie brány. On sa točí. On ide na mňa! Je mi ne! Dobre, vyboral sa. Idem za ním. Stojte okamžite! Ďalší varovný výstrel. Rýchlo, bež za ním. No tak. Stojte! Do nohy! Tak rýchlo. Prebijem si rýchlo zbraň. Dobre. Kade šiel? Tade, rýchlo. Kam šiel? Tade to. Kde? Tade to vychádza! Stojte! Tak.
si dobre uhýba. Podľa mňa to není žiadny detko. Čakaj, nejako strojiť do nohy! Á, Dobre. Mám vás. A rovno aj pred policajnou stanicou. Vy idete so mnou. Toto musí byť nejaké nedorozumenie. U vás je to nedorozumenie, nie u mňa. No len pekne, poďte. Šup, šup. To je fakt moja špecialita, to prestrelanie kolena. Poďte. Už nemám ešte kľúčiky, oceľ. Ty sa jak voláš? Ja som Dianka. Dobre, Dianka, prosím ťa, dáš tohto väzňa do cieľu, lebo ja nemám kľúče. Jasné, ja s tým nemám problém. Dobre, dobre. Tak. Dovidenia. Doví. Toto není naposledy, čo sa vidíme. Milanko je tu. No. Ja si na tejto telke idem niečo pozrieť, no zavriem si dvere. Nejaký hokej, alebo čo dávajú, aké neviem, či na tejto telke sa to bude vôbec dať, ale to je jedno, idem si aspoň niečo pozrieť. Jaj, ten Martinko bol taký sladučký. Jaj, normálne vyboskával, aby som ho, tá Klárka mala pravdu. Dúfam, že mi ho Klárka nezobere, to je môj Martinko. A dúfam, že ma niekde dobre pozve. Jaj, už sa tak teším, až budeme spolu bývať.